Vitaj pri tejto vedenej meditácii. Umožní ti preniknúť do svojho vnútra a hlbšie sa uvoľniť. Umožní preskúmať a precítiť obrazy v tvojom vnútri, aby odišlo všetko rušivé a ťaživé a tvoje telo a myseľ sa príjemne uvoľnili. Vyber si pohodlné miesto, usaď sa alebo si ľahni tak, aby ti bolo príjemne. Ruky a nohy nechaj voľne položené, bez prikríženia, tak aby energia voľne prúdila. Dýchaj voľne a prirodzene. A túto chvíľu, čo venuješ sebe, dovoľ, aby na chvíľu všetko spomalilo. Dovoľ svojmu podvedomiu, aby pracovalo bez tvojho úsilia. Ničomu nebráň, ani nepomáhaj, nechaj všetko voľne plynúť. Pamätaj, vyžaduje si to len malé úsilie. Vlastne, čím menej úsilia vynaložíš, tým príjemnejšie to je. Tak nasledujúcich pár minút nemusíš robiť nič namáhavé. Ide o vytvorenie priestoru, kedy sa tvoje telo a myseľ môžu prirodzene uvoľniť. Venuj ešte chvíľu svojmu pohodliu, aby ťa nič netlačilo či akokoľvek vyrušovalo alebo obmedzovalo. A môžeš pomaly zatvoriť svoje oči. Môžeš si všimnúť, ako sa tvoje telo jemne vnára do podložky, na ktorej sedíš alebo ležíš. Bezpečne ťa nesie. A môžeš si uvedomiť, že sa teraz môžeš uvoľniť a odpútať od každodenného zhonu, cítiť istotu, že všetko, čo sa dnes odohralo, je už minulosť. A ty si tu, teraz len pre seba a oddávaš sa tejto príjemnej prítomnosti. Nemusíš sa nikam ponáhľať a na začiatok zameraj svoju pozornosť na svoje viečka. Všimni si, ako sa tvoje viečka s každým tvojim výdychom uvoľňujú. S každým tvojim výdychom z nich odchádza napätie. A myslíš len na to, ako sa uvoľňujú tvoje viečka. Môžeš tomuto pocitu uvoľnenia dovoliť, aby sa šíril všetkými smermi tak, ako sa šíria imaginárne vlny. Pocit uvoľnenia sa teraz šíri do celej tvojej tváre. S každým tvojim výdychom sa z tváre uvoľňuje napätie, stále viac a viac. A ty myslíš len na to, ako sa uvoľňuje celá tvoja tvár. Môžeš si všimnúť, ako sa pocit uvoľnenia teraz ďalej šíri do celej hlavy. S každým tvojim výdychom sa uvoľňuje napätie. Myslíš len na to, ako sa uvoľňuje tvoja hlava. Celá tvoja hlava je teraz príjemne uvoľnená a tento pocit uvoľnenia sa šíri do krku a ramien. Šíri sa do celých páží. S každým tvojim výdychom sa uvoľňuje napätie z krku
ramien, napätie sa uvoľňuje z celých páží a rúk s každým tvojim výdychom. Pocit uvoľnenia sa šíri od ramien až do končekov prstov na rukách. Môžeš si všimnúť, aký je to pocit uvoľnenia, ktorý sa teraz šíri od krku a ramien celým tvojim telom. S každým tvojim výdychom sa z tela uvoľňuje napätie. Pocit uvoľnenia sa teraz šíri cez hrudník, brucho, šíri sa až do nôh, až ku končekom prstov na nohách. S každým tvojim výdychom napätie odchádza. Môžeš si všimnúť jemné prúdenie uvoľňujúcej energie, ktoré sa teraz šíri každou bunkou tvojho tela. Dýchaj voľne a prirodzene, svojim vlastným rytmom. Celé telo je teraz príjemne uvoľnené a tvoja myseľ sa už necháva príjemne unášať. Predstav si, že sa nachádzaš na prekrásnom mieste, v krajine, ktorá dýcha pokojom a jemnou harmóniou. Vidíš lúku plnú nádherných kvetov. V diaľke je malebná malá dedinka a za ňou nádherný les a hory. Slnečné lúče sa rozlievajú cez vrcholky hôr a vyhrievajú celú krajinu. Vzduch je čistý a svieži, naplnený vôňou tohto nádherného miesta, plného tých najrozmanitejších kvetov. Lúka naokolo sa rozprestiera ako zelený koberec, posiaty pestrými farebnými kvetmi. Žltá, teplá ako slnko, fialová, hlboká a upokojujúca, a biela, čistá a pokojná. Nádherne zelená tráva sa jemne pohybuje v rytme vetra a vytvára dojem, že celá krajina sa pomaly hýbe, dýcha a žije svojim vlastným tichým životom. A ty môžeš pocítiť jej tiché a láskavé objatie. Neponáhľa sa, nič nevyžaduje, len je. A v tej jednoduchosti sa rodí hlboký pocit bezpečia, radosti a vnútorného pokoja. Všimneš si, že pod tvojimi nohami sa vinie úzka cestička. Vedie k dedinke. Vyber sa ňou. A ako kráčaš, spozoruješ, že na okraji dedinky stojí stará studňa. A ty pomaly kráčaš k tej studni a keď sa pri nej pristavíš, zdá sa, ako by si zrazu vedel, že tu máš byť práve v tejto chvíli.
tejto studni prichádzajú ľudia, aby si nabrali čerstvú vodu. Studňa nie je hlboká ani okázalá, no každý, kto sa z nej napil, hovoril, že voda v nej chutí inak ako kdekoľvek inde. Jedného dňa prišla k tejto studni žena. Bola unavená a plná myšlienok, ktoré ťažili jej plecia. Keď však spustila vedro, aby si nabrala vodu do svojho džbána, nepočula len šplechnutie vody, ale započula jemný šepot. Prekvapená sa rozhliadla, ale nikoho nevidela. Nabrala vodu do džbána a napila sa. V tej chvíli sa v nej niečo prebudilo. Ako keď po dlhej zime zo semienka vyklíči jemný výhonok novej rastlinky. Spomenula si na drobnosti, ktoré predtým prehliadala. Spomenula si na vôňu čerstvého chleba. Spomenula si na teplo dlane. Na smiech, ktorý vznikne bez dôvodu. Postupne začali k studni chodiť aj ďalší. Dieťa, ktoré sa smialo ešte skôr, než sa napil. Starý muž, ktorému sa po dúšku rozjasnili oči. Zamilovaní, ktorí zrazu nemali potrebu hovoriť, lebo ticho medzi nimi bolo plné. A táto stará studňa dodnes stojí na tomto nádhernom mieste a ticho pripomína, že tieto malé drobnosti, ktoré život prináša, nie sú niečo, čo treba hľadať ďaleko. Sú ako voda. Objavia sa, keď si dovolíš napiť sa z nej. A keď budeš chcieť, môžeš sa na toto miesto kedykoľvek vrátiť. A už sa pomaly vrátime späť. Priveď svoju pozornosť naspäť k telu. Uvedom si opäť svoje telo, ako sa dotýka podložky, na ktorej sedíš alebo ležíš. Pohyb prstami na rukách a pomaly rozhýb svoje telo. Uvedom si miestnosť, v ktorej sa nachádzaš a postupne svojím tempom otvor oči. Tvoje telo a myseľ sa príjemne zotavili. Vnímaš plne svoje okolie, si tu a teraz. Ďakujem.